ktorá napriek veku vraj nemá o vystúpenie núdzu. Teší sa dobrému zdraviu a do dôchodku sa vôbec nechystá. Maja Velšicová tvrdí, že spievanie je lepšie ako medicína. A ja si myslím, že toto isté si myslí aj Ivanka Podstrelená, pretože len čo dospievala v kroji vo folklóre, už aj sa prezliekla a šup na scénu do medzibrodských tónov. Zároveň ju vítame poprvýkrát tu na Nagaráči. Ivanka, vítaj, dúfam, že na budúci rok to bude po druhýkrát a potom po tretíkrát a tak ďalej a tak ďalej. Ivanka si pripravila veselú pesničku Jožko, Jožko. Ivanka, šup za Jožkom a do postele až večer. Teraz len tu mikrofón.